David Stančík a Tomáš Dedík, to už je druhá obranná dvojica. Dokázal sa obtočiť okolo Stančíka a to pokus, samozrejme, inak by putoval priestor bránka. Pozor teraz na akciu Ligasa, ktorý má ešte Rufatyho pripraveného. Ten Vargov dotyk s pukom a následnú reakciu betónov od Hrenáka. Pozor teraz na túto zaujímavú situáciu. Veľmi šikovne to urobil zo 16 obranca Tomáš Dedík. Stále obranca, ktorý sa teraz ocitol úplne mimo svojej zóny, kde bežne hráva Stančík. Dobré bloky od Novotu. Práve Alex Novota môže dostať do stredného pásma, nedarí sa mu to. Dedík. Musí si dať pozor, pretože je pod tlakom Fereniho, ale zvládol to Tony Piesne, ktorá vždy naštartuje tribúny dobrým smerom. Že má tam podporu svojich spoluhráčov, ale vyriešil to v rámci možnosti najlepšie, ako sa dalo. Strela od modrej čiary. Ešte raz sa môžeme pozrieť na tú Dedíkovú strelu. Ten teč prišiel ešte úplne na začiatku. Rojko sa do... aj Repka, ale snaží sa tam ešte aj Alex Novota so svojou aktivitou. Väčších príležitostí tretej tretiny zahadzuje zo 66-kou. Lukáš Urbánek, medzi tým aj Kalavský. Musí byť permanencia, toto je dobrá príležitosť pre 18-ku. Ešte Repka sa snaží, nedokázali reagovať. Na druhej strane zase dobré nahodenie od Repku do predbránkového priestoru. Shutout pre Kalavského. 7 minút má na to. Ustavkujú. Macák. Dedíkovo prenesenie hry. Nastrelenie do predbránkového priestoru. Bol tam pokus o Ondrejčákov teč. Ešte Dedíková dobrá práca. Prichádza Ondrejčák, je tam však aj brániaci Ligas. Tak ináč. Tak až teraz si to môžu mladíci trochu viac postaviť. Aktívna hra Považskej Bystrice popri mantineli sa skončila, ale puk, ktorý dostal na modrú čiaru, Stančík nedokázal tento zadák skrotiť. Napriek tomu sa Dedíkovi otvoril priestor. Repka. Kopačka. Repkovi. Repka sa snaží zapojiť do hry aj Dedíka, ale myslím si, že minimálne tento obranca číslo 16 už bude potrebovať vystriedať.